Dneska sa spolu pozrieme na hru Granny a konkrétne si vysvetlíme úplne celý príbeh z tejto hry. Granny nie je len tak obyčajná hra na telefón. V tejto hre sa nachádzajú časti z hier ako je Slender alebo Slenderina a všetky tieto hry na seba nadväzujú, ale o tom vám porozprávam za chvíľku. Všetci ste počuli o hre Granny, kde sa 5 dní schovávame pod postelou, v skrini a našou hlavnou úlohou je sa dostať z tohto prekletého domu, inak nás babička zabije. To je vlastne babička. Zombík, upír alebo postava z Hello Neighbor? Nie, dnes si dámy a páni zodpovieme túto otázku. Kto je vlastne Granny? Najprv si musíme predstaviť jej rodinu. V hre House of Slenderina bol dom, kde bývala celá rodina. Slenderman, dieťa, matka a Slenderina. Z príbehu hry Slender, ktorý útočí na ľudí v lese, sme prišli k tejto rodine. Dvaja členovia z tejto rodiny boli duše mŕtvych ľudí. Skvelá rodina. Rodina chcela predať tento dom, ale stalo sa nešťastie, pri ktorom celý dom skolaboval. Zaujímavé je, že pri kupovaní tohto domu bol aj kupca, na ktorého ale všetci aj tak zabudli. Potom, ako dom bol zničený, Slender a Slenderina so svojím dieťaťom sa presťahovali do iného domu, ale mama alebo Granny ostala v tomto zničenom dome. Dôkazom môže byť aj táto kniha, ktorú Granny má schovatú na poličke vo svojom dome. Túto knihu sme mohli nájsť aj v dome, kde kedysi žila celá rodina, ale čo je na nej? Je tam Slenderina. Z tohto môžeme usúdiť, že Granny a Slenderina sa majú veľmi radi a majú k sebe naozaj blízko. V House of the Slenderina sme taktiež zistili, že Granny je babička Slenderiny. Dokonca môžeme vidieť aj easter egg s medvedíkom Teddym, ktorý sa vám ukazoval vo svojom videu. Keď hodíme Macíka do postielky, zjaví sa duch Slenderiny. Potom, ako celá rodina opustila babičku, tak sa z ničoho nič zabarikadovala vo svojom dome a nikoho nechcela vidieť. Ale hovorí sa, že Slenderina ju zo začiatku chodila navštevovať. Slenderina veľmi milovala svoju babičku a babička ľúbila ju. Ale po čase hostia prestali chodiť ku babičke a tá sa z toho pomaličky pomiatla. Začala vyzerať veľmi divne, špinavé oblečenie, tmavá pokožka, oči mala prázdne a z toho celého oslepla. Ale naopak, jej sluch sa veľmi zlepšil. No tak tomu verte, len tak ľahko okolo nej neprejdeš, všetko táto mrcha počuje. Má vynikajúci sluch a reaguje na každý pohyb. Len sa pozrite na jej ústa, zubar by jej určite prospel. Ona má takéto zuby kvôli tomu, že začala jesť turistov, ktorí chodili v lese okolo jej domčeku. Áno, dom je opustený a zarastený a je v strede lesa. Naozaj netuším, koho môže napadnúť ísť sa pozrieť do takéhoto domu. Ale hlavne nechápem to, ako tam mohli bývať novomanželia. Ako náhle dojdete do tohto prekliatého domu, z tmy na vás vyskočí prekliata Granny, ktorá vás udrie palicou do hlavy. Keď sa preberieme, vidíme, že sme v celkom peknej a upravenej miestnosti. Celkom divné, keďže dom bol zničený. Po krátkom čase sme zistili, že to Granny nás omračila a ona je zombík. Granny nie je obyčajný zombík, ako ho poznáte. Ona má vlastný rozum, ktorý prevyšuje akéhokoľvek zombíka. V skratke povedané, je inteligentná. Dokonca možno aj chápe, že sme prišli zistiť tajomstvo Slenderiny. Dáva nám 5 dní na to, aby sme prišli, čo sa stalo s jej rodinou. Vtipne na tom, že keď nás uvidí, vtipne to znie, keďže ona nevidí, tak nás omračí a nedá nám žiadnu šancu, ako sa dostať z tohto domu. Granny je veľmi inteligentná, zatvára dvere, vymýšľa rôzne hádanky, schováva predmety po celom dome a snaží sa nás chytiť do pasce. Granny prestala byť človekom a už iba čaká na to, kto príde do jej domu, aby odhalil tajomstvo Slenderiny. Keďže ona prestala byť človekom, je pripravená čakať dni, mesiace, roky na to, aby jej niekto odhalil toto tajomstvo, jej vnúčky. Prečo jej vnúčka nechodí navštevovať? Možno táto otázka ju trápi doteraz. Zistili sme, že pred nami v dome bolo veľmi veľa ľudí. Boli to turisti, ktorých Granny nalákala do svojho domu. O celom tomto svedčí odseknutá noha, veľa krvi alebo je lístoček s odkazom. Na streche sa taktiež nachádza nadpis Help, čo značí, že niekto sa dostal na strechu a kričal o pomoc. Keď položíme medvedíka Teddyho, do postielky objaví sa duch Slenderiny. Keď to urobíme pri babičke, tak nečakane zmizne. Ide o to, že Granny sa nemôže znovu pozerať na svoju vnúčku. V tejto hre sú dva konce, jeden je zlý a druhý dobrý. V tom dobrom babička sedí pred domom s medvedíkom Teddym a odprevádza nás svojim pohľadom. V zlom konci na nás vyskočí s tmy a znovu nás zavedie do svojho domu. Najsmutnejšie na celom tomto príbehu je to, že celá rodina vrátane Slenderiny zahynuli tragicky pri požiari. Možno keby Granny vedela, že jej rodina sa na ňu nevykašľala, neboli na ňu naštvatí a neopustili ju. Keby toto všetko vedela, určite by z nej nebolo to, čo je dnes. Dúfam, že som vám takto v 5 minútach všetko vysvetlil stručne, bez žiadnych obkecávačiek. Budem veľmi rád, ak toto video podporíte lajkom a taktiež budem veľmi rád, keď ho budete zdieľať medzi kamarátov. My sa vidíme pri ďalšom videu a majte sa pekne. Ahoj, čau.